Ahojte, tvar banana, ja vám prinášam krátky zostrih z Outlastu, najlepšie strašiteľné momenty, tak dúfam, že vám toto video bude páčiť. A čau. Čo je to tam? Čo je to tam? Poď. Zmizol? Aha. A my ideme... On sa postavil, ja som počul niečo. A tam je. Kamo, ty čo chceš? Ty kokos, tak to si mi stane to! Sem! No, to bol ten Wallrider, čím sa volá? Ty kokos! Ty čo robíš? Sa kľudne, veď krajaj to pekne, aspoň. Oh, tam je nejaké zvuky! Niečo sa stane! To je ten s tou pílou! No, Doriti, teraz čo? On je tam! Oh my god! Haló? Ty tu čo? On je za mnou! On je za mnou! Skoč, poď! Musím to preskočiť rýchlo! Skoč! Teraz mi ideme... Prdele! Či to nebol on? Tak teda dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, zanechajte like, ak nie, dislike, samozrejme, komentujte, zdieľajte a ak ho nemáte odber, tak mi ho dajte. Ja viem, že to bol krátky zostrih, ale to je zatiaľ iba z tých prvých troch častí. Ďalšie zostrihy urobím, keď natočím ďalšie časti, takže dobre sa majte a správne stajte. Ahoj. Ah!